Ahojte, ja som Banskobystričan Richard Gonda, hrdý Banskobystričan. A narodil som sa 94., takže už som oslavil 20 rokov. A detstvo som zažil tu v Banskej Bystrici na základnej škole na Golianovej ulici, kde začali také moje nejaké športové návyky. A potom neskôr na obchodnej akadémii, kde som sa zase priučil trošku iným veciam. No a v tom období som sa začal venovať tak nejako viacej aj športu, aj motošportu, ktorému sa venujem naďalej a stále viac a viac profesionálnejšie. Pretože rodina ma najviac podporuje, vždy ma podporovala a hlavne motivovala a viedla ma tými správnymi krokmi v mojom doterajšom živote a v mojej motoristickej kariére. Už kedysi môj starý otec po otcovej strane pretekal na motorkách, na motokrosových, aj na cestných a tak ďalej. Zase druhý starý otec po matke kedysi pretekal na koňoch, takže ten športový duch tam vždycky bol v našej rodine. Nie je ľahké mať okolo seba ľudí, ktorým samozrejme vieme na 100% dôverovať. A ja som veľmi šťastný, že práve moja rodina je taká, že si môžem povedať práve túto vec. Samozrejme, že som veľký autičkár a auta ma od malička vždy zaujímali a zaujímajú ma dodnes. A vždy, keď mám nejakú možnosť na niečom zaujímavom sa zviesť a tak podobne, tak ja si to veľmi užívam. Ale je to niečo trošku iné ako tá pretekárska stránka, to si treba povedať. Takže je to fajn, ale nie je to ten pocit sedieť v pretekárskom monoposte. Môj najväčší úspech doterajší, taký medzinárodný, bol práve ten, ktorý sa mi podaril získať minulý rok. A to som vyhral Európsky šampionát Formule 3 v triede Kopa, takže v pohárovej triede. Bolo to niečo fascinujúce, pretože bol som nováčik vo Formule 3. A v podstate aj tento rok je pre mňa veľmi dôležitý a veľmi si ho užívam, pretože pretekám v sérii FA1, čo je v podstate, čo sú monoposty bývalej Formule 1, skoro, nie samozrejme identické, ale veľmi podobné. A myslím, že túto možnosť nemá úplne každý zviesť sa s takýmito formulami a s takým výkonom a zažiť niečo, čo sa v podstate zažíva už v tom najvyššom motošporte na svete. A samozrejme sú to pre mňa krôčiky, dúfam, k Formule 1, kde sa raz chcem dostať. Tak za zmienku určite stojí, že moja prababka, ktorá sa dožila vyše 100 rokov, tak v podstate prežila obidve svetové vojny. A ja som hrdý na to, že som mal niekoho takéhoto v rodine a mohol som aspoň tak nejako šťastí, nie nejaké konkrétne veci, ale počuť nejaké príbehy, ktoré sa stali a v podstate cítiť tie pocity toho človeka, ktorý vám to vtedy hovorí a že to naozaj nebola ľahká doba. A v podstate tí ľudia, ktorí si to pretrpeli, to nemali jednoduché, ale to sú práve tí ľudia, ktorí budujú náš národ a na ktorých musíme byť hrdí. A veľmi si cením, že v podstate dnes aspoň takýmto spôsobom sa s nimi môžem, povedzme, stotožniť alebo nejako sa k ním priblížiť.